Dobré správy pred cestou na letnú dovolenku. Benzín a nafta nečakane zlacneli. A hoci sa pár dní ich ceny nepohli, je možné, že zlacňovanie bude pokračovať. Nafta dnes stojí v priemere euro 55, benzín euro 65. Tak ako aj inde v Európe, aj na Slovensku platí, že najlacnejšie tankujeme v mestách a mestečkách, najdrahšie pri diaľniciach. Priznám sa, že v zahraničí už veľmi pozor nedával na tankovanie, ale rozmyslím si, že či tankujem ešte doma. To znamená, že na poslednej benzínke na Slovensku zvyknem vždy natankovať ešte plno. A hlavne kvôli cene, samozrejme. Ako doma mám pocit, alebo väčšinou je to tak, že je lacnejšie doma natankovať, preto natankujem plno doma a dojdem kam môžem. Tak väčšinou si nájdem pumpu, ktorá je ako keby poblíž tej diaľnice, dám si to do navigačky a zídem dole z diaľnice a tam natankujem. Akým Slováci kalkulujú, kde a za koľko natankovať, ceny zamierili nadol. Pred týždňom hneď dvakrát. Tento týždeň sa ešte výraznejšie nepohli. Kedykoľvek sa to ale môže stať. Takto sa totiž hýbe cena ropy. Ako vidieť, už mesiac klesá. Od 4. apríla do včera stratila asi $10, čiže 11%. Trhy začali opatrne a postupne znižovať obavy zo širšieho požiaru na Blízkom východe. A to je podľa mňa hlavný dôvod, prečo vidíme, ako sa ceny ochladzujú. Deň po dni vidíme ďalší mierny pokles. Zlacňovanie na ropnej burze pocítime aj v našich peňaženkách. K tomuto ešte len s veľkou pravdepodobnosťou dôjde aj na čerpacích staniciach, kedy ešte naďalej budeme pozorovať zlacňovanie cien benzínu a nafty. Zlacnenie by mohlo byť na úrovni o ďalšie 2 centy za liter. Marian Ujhazi a Tomáš Velecký, televízia Markíza.